Internet opäť internetoval. Ahoj, ja som Luc a ak nie si chronicky online, toto sú novinky, nejaké bizáriky, ale aj wholesome veci, ktoré sa stali za posledných pár dní a skončili u mňa vo feede. Predstav si knižnicu, kde nájdeš iba knihy, ktoré boli niekde vo svete zakázané. Presne takú teraz otvorila Dua Lipa v portugalskom Porte a po 3 rokoch svojho knižného klubu Service 95 vytvorila priestor s názvom Manifesto, v ktorom zhromaždila približne 100 kníh. Medzi nimi je napríklad aj príbeh služobničky, ale patria tam aj ďalšie diela, ktoré otvorene rozprávajú o témach rasy, rodovej identity, sexuality alebo dokonca otvorene kritizujú autoritárske režimy. Ale všetky tieto knihy spája nie je úplne, že len tá knižnica alebo témy, ktoré riešia, aj keď do istej miery áno. Je to najmä to, že všetky tieto knihy boli v nejakom bode alebo sú v nejakej krajine zakázané, cenzurované alebo dokonca sa ich autorov pokúšali umlčať. Dua Lipa preto hovorí, že Manifesto nie je len knižnica, ale je pripomienkou toho, že sloboda prejavu sa začína už pri tom, čo máme dovolené čítať. A že niekedy tou najrevolučnejšou vecou, ktorú vieme spraviť, je prečítať si knihu a potom o nej rozprávať. Cizou alebo Siza, ja vlastne nikdy neviem, ako sa to vyslovuje, len to proste vidím SZA. Speváčka na svojom vedľajšom Instagrame totiž informovala svojich fanúšikov, že jej bola diagnostikovaná porucha autistického spektra. Na tejto správe mi príde strašne super hlavne to, že búra nejakú predstavu o tom, že porucha autistického spektra býva diagnostikovaná iba v detstve. Nie je to tak, často je totiž to diagnostikované aj v dospelosti a najmä u žien. A to aj z toho dôvodu, že tie prejavy môžu byť akoby že jemnejšie, že menej povšimnutejšie. Naučia sa ich počas života veľmi dobre maskovať. Nike sa dostal do problémov kvôli teniskám, ktoré sa sotva dostali do predaja. Zažalovala ich asi najznámejšia večerka na svete, reťazec 7-Eleven, pretože tvrdí, že ich nové Air Max 95 až príliš pripomínajú ich ikonickú identitu. Ide pritom akoby len o tú farebnú kombináciu, ale v žalobe spomínajú aj dátum vydania, ktorý je naplánovaný na 11. júla, tradičný 7-Eleven Day a vzor vo vnútri tenisiek by mal podľa nich pripomínať regály v obchode a podľa 7-Eleven to môže u zákazníkov vytvoriť dojem, že ide o oficiálnu spoluprácu, hoci žiadna nikdy oznámená nebola. A práve preto teraz od Nike žiada, aby tenisky stiahli z predaja a aby 7-Eleven zaplatili odškodné. A zaujímavé na tom je to, že vlastne tieto dve značky už v minulosti komunikovali o tom, že by spravili spolu nejaký kolab, ale nikdy k tomu nedošlo. Ak patríš medzi ľudí, ktorí čakali na seriálovú adaptáciu knihy Icebreaker, mám pre teba dobrú správu. Netflix oficiálne pripravuje seriál podľa romantického bestselleru od Henny Grace, ktorý sa stal jedným z najväčších hitov BookToku a predal viac ako 5 miliónov výtlačkov po celom svete. Príbeh bude sledovať talentovanú krasokorčuliarku a kapitána hokejového tímu. Celá tá zápletka sa začne odohrávať v tom, že oni musia šerovať jeden zimný štadión, čo sa ani jednému z nich nepáči a vychádza tam akože veľa sporov. A môžeme sa tešiť na príbeh Enemy to Lovers. Za seriálom pritom stoja zaujímavé mená, pretože showrunnerkou bude Amanda Lasher, ktorá pracovala napríklad na Gossip Girl či The Bold Type. A medzi producentmi je napríklad aj Alex Cooper z Call Her Daddy. Netflix zatiaľ neprezradil, kedy bude mať seriál premiéru ani koho obsadia do hlavných postáv, ale už teraz je to jedna z najviac očakávaných romantických adaptácií na platforme. Konečne sme sa dočkali, vyšiel prvý trailer na druhú sériu Off Campus. Tento raz sa bude celý príbeh točiť okolo Deana a Ellie, na čo sa mega teším, a pôjde o adaptáciu knihy The Score, kde Hannah a Garrett sa síce vrátia a objavia sa tam v nejakých scénách, ale už skôr ako vedľajšie postavy. Ale trailer teraz nie je jediná vec, o ktorej fanúšikovia rozprávajú. V kuloároch sa nejako hovorí o tom, že Prime uvažuje nad tým, že by nevydalo celú sériu naraz a teda nemohli by sme ju bingenúť, ale že by vydávalo jednotlivé epizódy postupne, tak podobne ako to robí HBO a teda každý týždeň jedna epizóda. Zatiaľ ale nie je nič oficiálne potvrdené, ale teda fanúšikovia dúfajú, že si budú môcť druhú sériu pozrieť rovnako ako prvú a teda ju celú bingenúť. Natáčanie už práve prebieha, natáča sa v Kanade a ak pôjde všetko podľa plánu, tak na jar 2027 sa môžeme tešiť na premiéru. Jeden klik myšou takmer zničil jeden z najobľúbenejších animovaných seriálov úplne že všetkých čias. Počas výroby Toy Story 2 totiž niekto omylom spustil príkaz, ktorý začal mazať súbory z hlavného servera Pixaru a zamestnanci len sledovali, ako im pred očami miznú postavy aj celé scény, až nakoniec zmizla väčšina filmu. Ak si teraz hovoríš, že určite mali zálohu, mali, ale pritom, ako sa snažili dostať k tej zálohe, tak zistili, že ten zálohovací systém asi mesiac nefungoval. A keď už to vyzeralo beznádejne, že budú musieť začať od nuly, tak si
spomenuli, že vlastne ešte majú kolegyňu, ktorá pracuje na home office, pretože je na materskej. Okamžite ju kontaktovali, ukázalo sa, že ona mala ešte niekde zálohu nejakú akoby, že nie úplne najnovšiu verziu toho filmu, ale nejakú staršiu a tak sa im podarilo vlastne to Toy Story zachrániť, lebo inak by museli úplne že začať od nuly. Za tieto uhorky zaplatíš približne $2000. Značka Hot Girl Pickles, ktorá predáva pikantné nakladané uhorky, spojila sily so šperkávskou značkou Set a spoločne predstavili luxusný prsteň. Na prvý pohľad nevyzerá ako uhorka. Je to zelený drahokam v tvare hrušky, ktorý vznikol v limitovanej edícii a stojí približne $2000. A každý, kto si ho v rámci tej limitky objednal, tie prvé objednávky dostali aj ako darček Hot Girl Pickles. Dopadlo to vlastne presne tak, ako som čakala. Internet sa okamžite rozdelil na dva tábory. Jeden tábor hovorí, aký to je geniálny marketing, aká to je geniálna myšlienka a druhý tým hovorí, že je to najväčší bizar sveta. Ak si sa ako ja narodil v 90-kách, tak potom si musíš pamätať Camp Rock, pretože si na tom vyrástol. Camp Rock 3 je tu. Videli sme prvý oficiálny trailer. Po 15 rokoch sa Camp Rock vracia a tentokrát to bude o skupine Connect 3, ktorú majú Jonas Brothers v tom filme. Nebudú ale tentoraz hlavnými postavami. Príbeh sa zameria práve na novú generáciu ľudí v tábore, ktorí budú súťažiť práve o šancu stať sa predskokanmi tejto skupiny Connect 3, ktorá bude mať turné. A fanúšikov úplne najviac zaujímalo, či sa vráti na obrazovke Michi, teda Demi Lovato. V Camp Rock 3 už Michi neuvidíme, ale Demi Lovato bude mať stále rolu pri tvorbe filmu. Na filme totiž spolupracuje ako výkonná producentka. Camp Rock 3 vyjde 13. augusta, čo už je pomerne za rohom a o deň na to vyjde aj na Disney+. Ja osobne sa na to teším a som veľmi zvedavá, že ako to bude vyzerať. A ďakujem ti krásne, že sa dopozeral a dopozerala až na koniec tohto videa a pre viac videí mi nezabudni dať odber. Ahoj!